Takže dnešné video bude o tom, ako si spraviť na nechty toto. No to dobre vidieť nie, ale je to vlastne, ako keby, to je niečo, to je topánka. No, budete na to potrebovať takúto modrú farbu, ale to bude jedno, môžete si použiť aj inakšie farby, ak nemáte modrú, to je jedno, to je práve, že na vás. Použila modrú. To. Potom biely ozdobný lak, alebo ak nemáte, tak si môžete dať iného ozdobného laku, ten šteček. Nakoniec som si čiernu. No. Takže. Ide to vlastne postupne takto. Pozerajte sa. Nalakujem si necht. Takto a počkám vlastne, kým mi to uschne, dám si druhú vrstvu, pretože ono to má byť také trochu viesť do nosa a viac to má byť také. No. A keď mi to uschne, tak pôjdem na ďalšie. Dobre, dala som si vlastne tú druhú vrstvu, tam mi musí tiež najprv uschnúť. Ešte by som vám tiež chcela povedať, týmto lakom Julie Rose tie strašne rýchlo schnú. Ale samozrejme tiež si musíte počkať, ale hlavne tak, že možno minútu schnú. Ale tiež si musíte počkať, kým vám to vlastne uschne. Nie, že vlastne, keď vlastne po tej minúte už vám to uschne, pôjdete si neviem niečo robiť. Proste niečo robiť, teraz s plastom sa hrať, alebo neviem čo. Musíte ešte chvíľočku počkať, takých tiež 50 sekúnd. No, pretože vlastne ten lak môže tak akože vysnúť, ale musí aj stvrdnúť. Takže teraz idem na tie bodky. Tam, čo sú? Dobre. Takže teraz to nechám uschnúť. Vlastne vám vznikne, ako keby ste mali kocku na hranie človeča alebo niečo a vlastne keď hodíte štvorku. No, za chvíľku mám potrebovať takúto bielu farbu s takýmto štečkom. S takýmto. No a to s tým sa tak veľmi dobre robí, nie? Dobre, keď mi to uschlo, tak idem vlastne na to. To spájem. To je také opačné Z. Ako keby. Potom to sečka vlastne spravíte tak. Dobre. A keď nám toto uschne, tak no vlastne nemusím čakať, keď to uschne. Teraz vlastne ja túto, čo mám vlastne takéto biele, čo máte tuto, aha, toto, čo máte biele, tak to vlastne ja ešte tiež vybielím. Takto. No. A takto vlastne to vnikne.
A takto postupujete ďalšími nechtami. Takže teraz som si vlastne nalakovala ďalšie 2 nechty, aby som si ich vlastne spravila tiež takto. No, je na vás, aké si dáte farby. Vy si môžete dať farbu takúto, no, vlastne takúto, alebo keď chcete, môžete dať rúžové trbice, topánačky. Alebo môže byť biele, ale zase by pekne nevyniklo tými čierka. Pleťové, proste akú farbu chcete. Nemusíte mať modrú, nemusíte mať čiernu, nemusíte mať bielu. Môže byť aj červená, fialová, hociaká. Je to úplne na vás. No, takže teraz idem tento nechtík. Dobre, spravila som si na obe nechty, vlastne tieto. To vlastne v tú ako keby. A čakám, kým mi to uschne. Ak mi to uschne, tak pôjdem na tú bielu a spravím to tie čierky. Ľahké. Je to položené na takom hrnčeku, takže potom mi to stále padá. Dobre, už je to v pohode. No, takže idem na toto. Tú bielu farbu. Dobre, na jednom túto čiaročky mám. Teraz idem spraviť vlastne to biele tam. Mám obidve rúčky. Pardon, že rúčky. Nechtíky. Teraz už bol len paleček. Tada, palec je hotový. Super! A takto proste postupujete stále ďalej. Tada! Tak to je všetko. Ahoj!